Téma verejného zvažovania, podobne ako téma participačného rozpočtu, u nás rezonuje ako reakcia na určitú hlbokú eróziu občianskej spoločnosti a vyprázdnenie pojmu verejnosť a demokracia a občianstvo, ktoré zažívame. Tento pocit vyprázdnenia, odsudzenia politiky od bežných občanov nie je ničím príznačným pre Slovensko. Je to rozšírený pocit v zložitých spoločnostiach 20. storočia, 21. storočia, aj v spoločnostiach, ktoré majú historickú skúsenosť s priamou občianskou participáciou, s účasťou komunít, ako široko chápaných komunít na rozhodovaní, najmä o lokálnych veciach, sa pozícia komunity a verejnosti takisto vyprázdňuje. Sú na to mnohé rôzne dôvody, prečo verejnosť stratila slovo alebo dokonca aj zabudla na staršie, niekdajšie spôsoby, ako hovoriť do vecí verejných a ako ich ovplyvňovať. To, čo vidíme a pozorujeme u nás, je ako bežne rozšírený na občianská rezignácia, ľudia sú zaneprázdnení mnohými svojimi osobnými záležitosťami. Média ich vlastne aj posilňujú v predstave, že veľká politika to nie je nič, čo sa priamo dotýka ich života alebo čo by oni mali okrem samotných volieb nejako ovplyvňovať. Ako predstava verejnosti, ktorá je médiami pretlačená, sa stotožňuje buď s výsledkami výskumu verejnej mienky, alebo s úzkými skupinami expertov, ktorí debatujú napríklad vo verejnoprávnej televízii alebo v iných médiách a vlastne občania akoby cez sklo pozerajú na verejnú diskusiu, teda na diskusie expertov a sú vedení k tomu, že stotožňujú túto diskusiu, na ktorú nemajú vplyv s verejnou diskusiou. Že nejde len o to, že politická sféra veľmi málo investuje do priestorov pre občiansku participáciu, ale samotní občania, samotná verejnosť zabúda na tie možnosti a povinnosti, ktoré by verejnosť mala v demokratickej spoločnosti spĺňať. Samozrejme, nedá sa povedať, že by slovo verejnosť, občan, občianska spoločnosť bolo vymazané z jazyka politiky a z legislatívy. Tu je vyňatok z Lisabonskej zmluvy z článku 10 a 11, ktoré sa považujú za kľúčové pre pripomenutie práv občanov Európskej únie, práv občanov vplývať na tvorbu verejnej politiky, právo byť vypočutý, právo byť vťahovaný do verejného rozhodovania. Toto právo sa netýka, alebo tieto články sa netýkajú len participácii na celoeurópskej úrovni, respektíve na rozhodovaní Európskej komisie, parlamentu ako celku, ale vzťahujú sa takisto aj na národné členské štáty a je to jedna ako právna opora aktivít občianskej spoločnosti a dožadovania sa priestoru pre nejaké autentickejšie občianstvo. Slovo, výraz verejné zvažovanie nie je veľmi frekventovaný, ale samotný výraz zvažovanie a rôzne podoby alebo slova, ktoré majú koreň odvodený od slova váhy, vážiť, sú aj v slovenskom jazyku pomerne frekventované. Bežne nimi označujeme dostupnú skúsenosť, keď posudzujeme rôzne možnosti, rôzne alternatívy, ktoré sú pred nami, zvažujeme ich výhody a nevýhody. Zvažovanie je bežnou súčasťou
rozumného individuálneho konania a ako súčasť individuálneho konania ho pozná takmer každý z nás. Teda každý z nás. Je to činnosť, ktorá alebo schopnosť zvažovať nepatrí len expertom, aj človek s jednoduchým vzdelaním dokáže v oblasti svojej praktickej znalosti veľmi precízne zvažovať výhody a nevýhody alebo možnosti, ktoré jeho pole činnosti ponúka. Čiže táto verejná alebo individuálna viera, táto viera v schopnosť zvažovať súvisí s vierou v racionalitu každého človeka, v schopnosť rozumne posudzovať podmienky, v ktorých každý z nás koná. Samozrejme, toto posudzovanie sa týka bezprostrednej oblasti ľudskej činnosti. Neznamená to, že jednoduchý človek alebo každý človek vie posúdiť aj zložité sprostredkované súvislosti a dôsledky svojich aktivít. Ale v tom bezprostrednom poli konania je väčšina ľudí ako rozumným aktérom schopných zvažovania. Tento predpoklad je zároveň aj nejakým opodstatnením toho, že zapájať do verejného zvažovania je možné širokú verejnosť, najrôznejšie skupiny a že to nie je elitná činnosť alebo expertná činnosť. Verejné zvažovanie je na rozdiel od individuálneho zvažovania sa týka uvažovania o probléme, o riešení, ktoré sa týka väčšej kolektivity, nejakého spoločenstva a predpokladá, že svoje individuálne problémy alebo určitú časť svojich problémov chápeme ako súčasť nejakých spoločných problémov. Že vieme spojiť individuálne prežívané ťažkosti s nejakým javom, ktorý zasahuje celú komunitu. Verejné zvažovanie alebo zapájanie širokej verejnosti alebo dotknutej verejnosti do zvažovania riešenia tohoto problému sa má mnohé pozitívne dôsledky pre skupinový život aj pre politické rozhodovanie, ale takisto aj pre nás ako individuálne bytosti. Účasť na diskusii a hľadanie riešení pre nejaký spoločný problém je pre všetkých zúčastnených určitou školou a učením sa chápať nielen zložitejšie súvislosti toho problému, ale aj stanoviská iných skupín, je cestou k poznaniu toho, ako sa rôzne pozície líšia, alebo ľudia v rôznych pozíciách, situáciách líšia prežívaním zdánlivo rovnakého problému. Takéto hľadanie teda riešenia spoločného problému vedie aj a poznávanie rôznych stanovisk a rozumných základov rôznych stanovisk vedie aj k zníženiu polarizácií v skupine. Vďaka pozornému počúvaniu stanovisk rôznych skupín dokážem porozumieť, kde sú základy rozdielov medzi mojím stanoviskom a stanoviskom niekoho iného a keď dokážem porozumieť rozumným základom tej rôznosti v našich stanovisk, vedie to k akceptácii toho rôzneho odlišného stanoviska. Čiže je to cesta, ako znížiť prípadné napätie v komunite. Jednou s kľúčovým prínosom verejného zvažovania je znižovanie odsudzenia politiky a politického rozhodovania, pretože verejné zvažovanie je cestou k rozhodnutiu o veciach, ktoré sa týkajú celej komunity. Je to rozhodnutie, na ktorom sa ľudia zúčastňujú, ktoré ovplyvňujú, čiže je to vlastne najautentickejšia cesta, ako zmenšovať veľké odsudzenie politiky a
individuálneho rozhodovania. Samozrejme, každé rozhodnutie, ktoré detailne pozná a zohľadňuje pre a proti rôznych riešení, má šancu byť o mnoho rozumnejšie ako rozhodnutie, ktoré nie je založené na takomto dôkladnom poznaní. Čiže ten prínos k inteligentnému rozhodnutiu je veľmi významný. A samozrejme, rozhodnutie, v ktorom boli zohľadnené stanoviská čo najväčšieho počtu alebo predstaviteľov rôznych skupín, sa potom vníma ako o mnoho legitimnejšie a spravodlivejšie ako riešenie, kde sa na potreby a záujmy rôznych skupín nebral ohľad. Asi z toho, čo som povedala už vopred, je jasné, že cieľom verejného zvažovania a hľadania riešenia určitého problému nie je vybrať jednu alternatívu z možných a tie ostatné zahodiť, zadupať, proste poslať na smetisko dejín, ale je cestou, ako nájsť také riešenie problému, ktoré bude ústretové a prežívané ako dobré čo najväčším počtom aktérov a také riešenie, kde tie pozitívne a aj negatívne dôsledky budú medzi členmi spoločenstva rovnomerne rozdelené, alebo teda rozdelené tak, aby že žiadna skupina nebude mať pocit nespravodlivého nesenia väčšiny negatívnych dôsledkov určitého riešenia. Verejné zvažovanie problémov však nie je univerzálny liek alebo nástroj, ktorý sa hodí pre akúkoľvek situáciu. Veľmi zásadné je, aby problémy, ktoré sa budú verejne zvažovať a riešenia, ktoré sa budú verejne zvažovať, boli ľuďmi vnímané ako riešenia, alebo tá problémy, ktoré sa dotýkajú aj ich osobného života. A aby ich videli ako problémy, ktoré ohrozujú alebo nejako sa týkajú hodnôt, ktoré sú im drahé. A aby ich videli ako problémy, v ktorých sa stretáva niekoľko hodnôt, ktoré oni uznávajú, ale navzájom si tie hodnoty protirečia. Celkom bežným takýmto hodnotovým stretom je stret medzi hodnotou individuálnej slobody, voľnosti a hodnotou poriadku. Mnohé problémy, ktoré prežívame v spoločenskom živote, sa dajú vnímať aj ako problémy, súčasne ako problémy medzi slobodou a medzi usporiadaním bezpečím spoločnosti. A niektoré z riešení určitého problému, neviem, problém delikvencie mládeže, môžu viesť k väčšej neslobode, ale zároveň zvyšovať bezpečie komunity. Proste predstavujú dilemu, ktorú je potrebné riešiť a kde vnímame aj zástancu toho postoja, s ktorým nesúhlasíme. Napríklad, ak sme zastancovia slobody a niekto je zastanca väčšieho poriadku, tak uznávame aj jeho záujem a jeho hodnotu za legitímnu, pretože aj my vieme ako porozumieť, o čom je hodnota poriadku. Čiže sú to problémy, kde sa ľudia stretávajú ako v súboji viacerých hodnot, o ktoré sa treba súčasne starať a treba nájsť medzi nimi nejaký typ rovnováhy alebo schodného riešenia. Ak problémy, ktoré niekto chce navrhnúť na verejné zvažovanie, nepredstavujú takýto hodnotový konflikt, ak sú vecou všeobecného konsenzu, napríklad, že chceme znižiť kriminalitu, tak ľudia nebudú ochotní sa zapojiť do zvažovania. Ne? Takisto sa ľudia nebudú ochotní zapojiť do zvažovania, ak problém, ktorý má byť verejne diskutovaný, je len technickým výberom nejakého technického riešenia a
o tom, že vec vykonať, treba vykonať, je celkový konsenzus. Ľudia, ktorí na to, aby sa zapojili do nejakého verejného zvažovania, musia mať aj pocit, že ten, ktorý bude oponentom v danom zvažovaní, ktorý bude mať iný názor, bude mať taký názor, ktorý je hodný vypočutia. Proste reprezentuje hodnotu, záujem, ktorá si zaslúži byť vypočutá. Znamená to, že veľká úloha, veľká práca sa bude týkať aj správneho alebo vhodného vymedzenia určitého problému. Lebo aj problém, ktorý je veľmi hodnotový, sa môže pri určitej buď nedostatočnej zručnosti alebo nejakej nedbalosti alebo nedostatočnej hlbavosti javiť ako technický problém. Čiže môžeme, alebo nevieme ten problém podať tak, aby ľudia videli, že je nejaká súvislosť medzi ich individuálnou situáciou a tým prežívaným problémom. A toto je veľmi ťažká úloha aj preto, že ľudia sú v stále väčšej miere presvedčení o tom, že väčšina ich problémov je individuálne riešiteľná, že sú za ten problém viac menej zodpovední a že dokážu si veci zariadiť tak, aby sa nemuseli zaoberať nejakými komunitnými otázkami alebo verejnou participáciou. Proste ukázať ľuďom, že ten ich problém, že ich osobná situácia súvisí s nejakým verejným problémom, je veľmi náročné a vyžaduje to že kus intelektuálnej práce, aj keď teda proces verejného zvažovania je otvorený zďaleka nielen intelektuálom a v žiadnej fáze nepatrí do rúk iba intelektuálom. Ďalšia záľudná vec zase je, že mnohé problémy, ktoré sa týkajú individuálnych záujmov určitých mocenských skupín, treba s politikou, sú vďaka investíciám do komunikačných stratégií prezentované ako problémy, ktoré sa týkajú mnohých ľudí a sú podávané rôzne rafinované stratégie ich prezentácie, aby ľudia verili, že proste nejaký mocenský záujem je vecou verejnou a aby investovali do toho svoj čas a energiu. Politici ako veľa investujú práve do tohto presvedčovania, aby nás aspoň na krátky čas ako zaujali proste, alebo poplietli a prezentovali nám svoje nejaké záujmy ako všeobecne ako vzrušujúcu vec, do ktorej treba venovať emócie. Čiže z toho sa dá, keďže túto hru veľká časť verejnosti prekúkla, určite bude pri verejnom zvažovaní potrebné nejako zvládať túto nejakú základnú nedôveru, ktorú verejnosť môže pociťovať pri komunikačných stratégiách, ktoré sa snažia presvedčiť, že nejaký problém je problém verejný a stojí za to, aby verejnosť do neho investovala svoju energiu. Ďalej, taktiež veľmi dôležitou a ťažkou vecou v spoločnosti, ktorá je individualizovaná, rozdrobená a neverí veľmi v kolektívne projekty, je presvedčiť ľudí, že určitý problém sa dá riešiť len keď do neho bude, keď sa nájde také riešenie, ktoré bude výsledkom konsenzu mnohých dotknutých skupín. To je veľmi ťažké, pretože okrem iného sme tiež naučení veriť, že expertné skupiny, expertní poradcovia rôzneho druhu podajú rýchlejšie a lepšie riešenia, ako by mohlo priniesť nejaké verejné zvažovanie. Teraz stručne k etapám verejného zvažovania. Verejné zvažovanie je viacstupňový proces a samotné konanie, implementácia alebo realizácia stratégie, ktoré je výsledkom zvažovania, takisto patrí do samotného zvažovania.
Čiže ten pojem akoby naznačoval, že ide len o určitú ako diskusnú aktivitu alebo spoločné hľadanie nejakého dobrého riešenia pre komunitu v určitej veci, ale to samo by bolo, to by, keby len toto bolo verejné zvažovanie bez nejakej istoty, že tá prijatá stratégia, ten výsledok konsenzu bude aj realizovaný, ľudia by sa do takéhoto nepúšťali, pretože by to bolo zbytočné investovanie ich energie. Aby verejné zvažovanie mohlo byť úspešné, musí tam byť aj nejaký záväzný prísľub komunity alebo toho kľúčového aktéra, ktorý má zdroje, že tú danú stratégiu, keď sa dospeje ku konsenzuálnemu riešeniu, bude aj, proste na ňu nájde zdroje, aby ju realizoval. Čiže tie jednotlivé štádia majú vlastne také jednoduché pomenovanie. To prvé je pomenovanie samotného problému. Zdanlivo jednoduché pomenovať, čo je problém, ale musí to byť také pomenovanie, ktoré, ako som už hovorila, vyjadruje spojitosť medzi vašimi osobným nejakým blahom a situáciou v komunite. Keď to takto nebude, ľudia nebudú motivovaní sa zúčastňovať. Druhé štádium je rámcovanie problému, ktorý má byť verejne zvažovaný. To znamená vyloženie toho problému z perspektívy ohrozenia určitej hodnoty s tým, že problém je komplexný, viaceré hodnoty, dôležité princípy sú vždy do toho zapojené, čiže ten problém možno rámcovať z viacerých perspektív a vlastne rámcovanie znamená predostrieť 3-4 alternatívne pohľady na ten problém z perspektívy iného hodnotového kritéria alebo inej ohrozenej hodnoty. Čiže dopracovať problém do tohto štádia, že sa ponúkne pomenovaný problém z troch, štyroch perspektív, je základným krokom, aby sme mohli začať zapájať verejnosť vo väčšom rozsahu do verejného zvažovania. V ďalšom kroku samozrejme, takto zaramcovaný problém bude v každej tej svojej variante rozpracovaný do návrhov možného riešenia, do veľmi konkrétnych súpisov možných aktivít, ktoré je potrebné vykonať, zoznamov možných aktérov, ktorí by mali byť do toho vykonávania zapojení. Takisto rozpracovanie toho problému bude doplňaním a premýšľaním prínosov a negatívnych stránok toho riešenia a súčasne teda nielen vo všeobecnosti, ale tiež vo vzťahu ku konkrétnym skupinám, pretože o tom probléme, o týchto alternatívach budú diskutovať na rôznych fórach rôzne skupiny aktérov a budú vlastne rozpracovávať to, ktoré riešenie, nachádzať jeho slabé stránky, prípadne vypracovávať nové riešenie, ktoré je toho syntézou. Toto samotné rozpracovávanie a prepracovávanie jednotlivých riešení toho problému má podobu mnohých opakujúcich sa fór, ktoré pozostávajú najprv z oddelených fór jednotlivých skupín verejnosti. Dajme tomu pri nejakom probléme to môže byť fórum učiteľov, proste niekoľko fór opakujúcich sa rôznych skupín učiteľov. Môže tam byť fóra policajtov alebo sociálnych pracovníkov. A po určitom čase sa predstavitelia týchto fór, ktorí si rozpracovávali stanoviska na jednotlivé riešenia, stretnú a
ďalej ako diskutujú už s určitou legitimitou reprezentantov tej ktorej skupiny o možnom spoločnom riešení toho ktorého problému. Ani neviem, ako som to... Či sa vrátim späť? To. No. Súčasťou... Vlastne už som to aj naznačila, že súčasťou premyšľania vhodného riešenia musí byť aj uvažovanie o dôsledkoch pre jednotlivých aktérov a v prípade trendu už k nejakému konsenzuálnemu návrhu súčasťou toho návrhu musí byť konkrétne ako pomenovanie aktérov a konkrétne záväzky aktérov, tých samotných aktérov, že sa tým alebo oným spôsobom zapoja do budúcej realizácie stratégie. Toto je príklad rôzneho rámcovania problému kriminality alebo násilia medzi mládežou. Je prebratý National Issues Forums, organizácia, ktorá združuje rôzne skupiny, ktoré sa venujú verejnému zvažovaniu problémov. A vidíte, prvá možnosť rámcovania problému násilia mládeže je ako možno takým pohľadom pevnej ruky. Ako mládeži chýba najmä tá pevná kontrola, ruka, väčší dohľad celej spoločnosti aj teda rodičov. Čiže je to, za tým je tá hodnota ohrozeného poriadku, ktorý treba posilniť a proste mládež viac disciplinovať. Druhá možnosť predstavuje taký meký pohľad na delikvenciu mládeže, vyžaduje viac sociálnej práce, viac intervencie do rodiny, proste predpokladá, že táto delikvencia alebo proste to negatívne javy sú výsledkom nedostatočnej podpory pomoci rodine a žiada pre mladých ľudí väčšie ohľady, proste prístup k ním ako k dieťaťu, taký ochranársky. A tretia možnosť, ako vymedziť problém alebo rámcovať problém kriminality mládeže, je poukazovať na nejaký kultúrny rozvrat v celej spoločnosti, na masmediálne šírenie nás a propagáciu násilia a toto definovanie, podobne ako tie prvé dve definovania, každé z nich vlastne naznačuje inú cestu, iné priority v tom, ako riešiť problém delikvencie mládeže. Je možné, že keď komunita a rôzne skupiny budú po dlhom čase dospievať k riešeniu, to ich riešenie, návrh stratégie nebude blízky ani jednému z týchto riešení a bude predstavovať nejaký eklektický, ale dobre prepojený model, kde je z každého niečo. Ale aby verejné zvažovanie stimulovalo ľudí k debate, k argumentáciu, k objasňovaniu jednotlivých pozícií, je potrebné, aby boli tie alternatívy alebo varianty, ktoré budú diskutované, uchopené z perspektívy uznávaných hodnôt, na ktorých sa vieme ako dohodnúť, ale nevieme nájsť ten vhodný pomer medzi nimi, alebo proste v tom sa nezhodujeme. Samotné zvažovanie a debaty, teda samotné zvažovanie má formu verejnej diskusie, debaty, ktorá musí byť nejakým spôsobom organizovaná a musia byť pri nej dodržiavané určité zásady. O týchto zásadách určite bude viac hovoriť na budúce Zorka, ale zase
zásade aj sociologicky, nielen psychologicky, je veľmi ako dôležité a zásadné to, že dialog, aj keď má všeobecné ako kultúrni ľudia, rozumieme, čo je dialog, ako ctíme jeho zásady, ale v bežnej praxi veľmi ťažko bez pomoci nejakého externého dohľadu sme schopní dodržiavať tieto zásady. Jednou z nich je veľmi dôležitou zásadou dialogu a vypočutia si druhých je zásada rovnosti, rovnosti vo verejnej debate. Táto zásada je zásada etikety, ktorá umožňuje dobrú komunikáciu a vzájomné vypočutie sa a hľadanie nejakej dobrej ako pravdy o probléme v komunite. Ale v bežnom živote tú rovnosť medzi nami porušujeme už aj tým, ako sme oblečení, aký máme vyjadrovacie schopnosti, ako hovoríme. Proste to sú tie veci, ktoré sa nedajú sa celkom osobne kontrolovať. A je nevyhnutné, aby verejnú diskusiu, tú rovnováhu medzi diskutujúcimi ľuďmi, povzbudzovanie skupín, ktoré málo hovoria, nie sú také výročné, aby strážil moderátor alebo facilitátor. Proste to v bežnom zápale, zvlášť keďže sa to verejné zvažovanie týka problémov, ktoré sa nás dotýkajú sa hodnôt, ktoré sú nám drahé, nutne povzbudzuje emócie a proste strácame kontrolu nad dodržiavaním nejakej etikety rovnováhy alebo rovnosti vo verejnej diskusii. Čiže napriek tomu, že sa nám zdá, že všetci vieme zvažovať a že to vlastne nemusí byť také ťažké, keď sa zvažuje medzi veľmi rôznorodými skupinami, ktoré majú medzi sebou nájsť konsenzuálne stanovisko, nie je to možné bez odbornej podpory tohto dialogu. Samotné verejné zvažovanie, a to už teraz sme už úplne ku koncu smerujem, je zdánlivo len ako aj lacnou záležitosťou, na prvý pohľad je, ale a zároveň je to, dalo by sa hovoriť o tom, ako je prostriedky ušetrí komunite a to, ak sa zvolí konsenzuálne riešenie, ak nebude to zvolené riešenie sa sústavne podrývať nejakou nespokojnou skupinou. Proste, že to v dlhodobom meradle tej komunite určite šetrí energiu a sily, ale v krátkodobom horizonte, v krátkodobom je to veľmi nákladná vec, najmä na čas, pretože dobre prediskutované, dobre zvážené pre a proti riešenie vyžaduje nie že týždne, ale mesiace a niekedy aj roky verejného zvažovania. Nie je to jednoduchá záležitosť a niektoré komunity ako v niektorých amerických štátoch tie roky debatujú o tom, ako ďalej sa pobrať v ich komunite, o akú budúcnosť by sa mali v komunite usilovať. Myslím, že v niektorých obciach na Slovensku by takáto debata bola celkom na mieste. Máme obce, kde zdá sa, že najlepším individuálnym riešením bolo, keby sa všetci zbalili a odtiaľ odišli, pretože zdá sa, že tá obec nemá žiadnu budúcnosť, ale možno takýmto zvažovaním a zapájením rôznych aktérov by bolo možné nájsť aj budúcnosť pre takúto obec. A už len samotné to uvažovanie by mohlo ako prebudiť nejaký ako rezignovaný potenciál na nejakú možnú pre život. Čas je, kde sme naučení akoby za posledné roky, že to najlepšie riešenie je to najrýchlejšie riešenie, že tí politici sa priam predháňajú v tom, ako rýchlo prijali nejaké rozhodnutie alebo za aký
dajme tomu v priebehu roka, koľko zákonov alebo nariadení boli schopní schváliť a ten, ktorý nemá také vysoké počty schválených legislatívnych noriem, je prezentovaný verejnosti ako lenivec. No týmto spôsobom, ak by sa malo dobre zvažovať prijímanie rozhodnutí, by sa počet prijímaných rozhodnutí rapidne znížil, pretože vyžaduje čas. Ďalej, samotné zvažovanie je potrebné organizačne zabezpečovať, proste rozmýšľať, napríklad samotné spracovanie problému vyžaduje spoluprácu aj laikov, aj časti profesionálov. Je potrebné veľkú pozornosť venovať výberu skupín, ktoré budú diskutovať, organizovaniu stretnutí ľudí, zaisťovaniu rôznej podpory. Nám ako na tomto fóre sa už diskutovali rôzne technické možnosti podporovania verejného diskutovania, hľadania dobrých riešení. Ale pri verejnom zvažovaní zrejme ten priamy kontakt tvárov v tvár bude zrejme dosť dôležitý, najmä na prekonávanie rizika toho odsudzenia a proste toho rozdelenia, ktoré v našich lokálnych komunitách určite existuje a tých predsudkov ohromne veľa robí, keď sa diskutuje o Rómoch, keď sú samotní Rómovia prítomní pri diskusii. Hej, keď je tá dotknutá skupina, ktorá je považovaná za problematická, je prítomná, tá samotná tvár ako toho druhého vzbudzuje v ľuďoch nejaký záväzok hľadať, snažiť sa o väčšie porozumenie a brzdiť to pred rýchlymi závermi a rôznymi stereotypmi, ktoré sa ponúkajú. No, takéto správne ako namiešavanie skupín, hľadanie, vytváranie tých diskusných fór je veľmi náročná záležitosť a teda aj to face-to-face stretávanie, ale sú aj také možnosti, ktoré sú aj nám dostupné, ako sú napríklad lokálne televízie, ktoré dovolujú zažiť toto tvárov tvár, aj keď sme fyzicky neprítomní. Dovolujú sa si pozrieť diskusiu na inom, na fóre inej skupiny, kde nie sme prítomní a podobne. Lokálne televízie sú často veľmi divne naplňané programovo, alebo ak tam diskutuje niekto o verejných veciach, obecných je to len obyčajne moderátor s jedným, dvoma expertmi, alebo ak je to s piatimi expertmi, to už je veľký pokrok, ale aby tam diskutovala dotknutá skupina o určitom probléme, to je, myslím, nebývalé v slovenských lokálnych televíziách. A to je vlastne všetko, čo som si pripravila ako na úvod. Ešte som tu uviedla nejaký zdroj. Ako vidíte, ten zdroj, ako vznikla na Slovensku, jedna veľká práca o verejnom zvažovaní, ktorý autori, psychológovia, väčšinou, ale aj politológovia a ďalší sa rozhodli nazývať deliberácia, proste libera, váha, vážiť, proste je to zrozumiteľné, ale mne sa zdá správnejšie voliť termín, ktorý sa viaže na prežívanú ľudskú skúsenosť a od neho začínať debatu o tejto technológie demokracie. Takže ďakujem ešte.